girl, but someone told me I should take the caution when it comes to love. I did, and you were strong and I was not. My illusion, my mistake, I was careless, I forgot I did. Tak na priateľov, na rodinu sa už miesto nenájde.
Čiže aj vy, keď si uvedomíte, že v budúcnosti najprv dbajte na to, aby bola dôležitá vaša rodina, vaši priatelia, vaše zdravie. Tie ostatné veci, tie ľadne Bohu, tie sú menej dôležité. Vtedy verím tomu, že sa budete mať dobre. Prajem vám, aby sa plní vaše sny. Keď sen je mať sa dobre, určite peniaze, ale to zdravie, šťastie a rodina, to je najdôležitejšie. Aby tento príhod nekončil možno až tak smutno. Mám tu ešte jednu stranu. Tu som pred 5 rokmi nepovedal. Keď sa profesor spýtal, či tá nádoba je naozaj plná, jeden študent sa vyhlásil. Táto nádoba má profesor ešte stále nepovedal. Zobral mi alkoholické pivo. Navial do nádoby. Samozrejme pivo sliakol medzi ten štrk, pije seba kameň a povedal, na dobré nealkoholické pivo sa ešte dnes nájde. Gracias.
čo robíte? A čo robíš ty? Asi ty ste to ty. Čo robíš? A večer sa môžete u mňa zastaviť. Kde? No, ja už mám tu prijedla. Ale ja by som mohol. No, kde? Tak sa uvidíme večer. Ale kde sa stretneme? Musím už končiť. Potom vám zavolám, ja. Moja idiota, lebo to už aj náš. Thank you.
mi prihlaša na tú strednú školu, tak mi držte palce, či ma tá zoberú. Už ma tá zobrali, dá sa ja poberať. Na teba školička vždy ráda spomínam, vždy ráda spomínam. Školička, teraz dobre maj sa. Nebudem viac vydať, učiť sa, smiať sa, preto ty školička,